Anton. Potrebujem s tebou jednu vec vyriešiť. Isté. Sadni si. Nie, netreba. Iba som sa chcela spýtať. To si si obliekla špeciálne kvôli mne? Áno, že chcela som sa spýtať, či je to v poriadku, že som objednala pre Norberta 20 priesad uhoriek rajčina paprik. Isté, všetko v rámci zážitkového učenia. Super. Ozaj, dnes popoludní by som chcel s tebou prebrať, čo treba dokúpiť do jarnej výučby. Dnes popoludní? A treba vypracovať zoznam veci, čo nám chýba, a rozposlať rodičom do školskej aplikácie. O, tak to je ľúto, dnes nemôžem. Prečo? Mám rande. Veď si vydatá. Čo, ak mám rande s vlastným mužom? A náš? Čo ťa to toho? Na našej škole nemiešame prácu so súkromím, pamätáš? Urgentne potrebujem vypracovať ten zoznam. Ešte dnes, Greta. Urobíme to inokedy, Anton. Potreby našich žiakov majú prednosť pred tvojim rande, nemyslíš? Dnes nie, Anton. Pozri. Pozri, čo pre teba mám. Pozri na ten zázrak. K tričku. Dám to s tými priesadami Norbertovi, on už bude vedieť, čo s tým.